Takže kamaráti, vítajte v ďalšom dieli môjho podcastu a dnes som si zavolala Zuzku. Ešte stále neviete akú, lebo ešte kamera je stále na mne. Dnes som si zavolala Lady Ziku. Ahoj Lady Zika! Čauko, čaute všetci. Takže, ja vždy robím takú vec, že každému hosťovi dám nejaký darček. Dodnes mi nikto nedoniesol žiadny darček, iba ja dávam, ale Lady Zika je prvá, ktorá mne niečo doniesla, takže začíname ňou, nie mnou, pretože ja idem dostať darček, daj mi rýchlo, čo máš pre mňa. Tak mám tu pre teba takú krásnu vec. Trošku opršané, lebo vonku prší ľudia, takže sa ospravedlňujem, ale otvor si. Ideme pozrieť, že čo som dostala. Dostala som knihu, že pokora cesta do Kristovy podoby. Po česky, takže môžem sa učiť. Ďakujem veľmi pekne, ja veľmi rada. Toto mi neuveríte, čo ja som dostala, čo dáš, čo sa ti vráti. Jablko, kamaráti, jablko, ten, kto pozerá moje podcasty, tak veľmi dobre tomu to rozumie. Ďakujem veľmi pekne, toto je téma, aj ktorej sa venujem, ale aj doteraz každý, kto bol v mojom podcaste, ja som mu dala jablko. Wow. Každý, kto bol v mojom podcaste. No vidíš, konečne sa ti vrátilo. Áno, a ja idem dať teraz tiež tebe. Takže... ja tým, že viem, že ty miluješ farby, že ty miluješ second handy, ja neviem čo všetko podobné, doniesla som ti niečo aj z môjho Vintidu, ale taktiež som ti doniesla z mojej lekárne, Tinkina lekáreň, ktorá sa volá Brm Organics, je to certifikovaná lekáreň, kde vyrábam kozmetiku podľa Medical Medium. Medical Medium znamená to, že žiadne chemikálie ti do tela nejdu, pretože žiadne sa tam nenachádzajú, ani parfumy, ani alkohol, je to vegán a taktiež vhodné aj pre deti a akýkoľvek typ pokožky. Najskôr ti odovzdám Vintidík, že ako sa ti bude páčiť. Nikdy v živote som to nemala na sebe, preto ti to idem dávať, je to čisto nová záležitosť. A myslím si, že sa ti bude naozaj veľmi páčiť, lebo je to farebné a takéto veci si myslím, že nosíš. Wow, tak to je dosť dobré. A teraz prejdime na moju kozmetiku, však urobme si reklamu, však prečo nie. A prejdime na moju kozmetiku a toto bude, kamaráti, nefalšovaná recenzia. Lady Zika nikdy nemala možnosť ovoniať ani nič moju kozmetiku, ktorá je bez parfumov a aj tak vonia. Toto ti dávam teraz a poď so mnou pozrieť na tento krémik a fixačný sprej na krém, ktorý je vnútri. Takže poďme si to rozbaliť, keď už teda si to takto darčekujeme a potom prejdeme k téme. Wow. Tomáš, denný krém rozjasňujúci a toto je, prosím ťa pekne, fixačný sprej na ten krém, ktorý obsahuje vodu z pH 7,84 podľa Medical Medium, mandarinka, vanila a taktiež tam máš aj D3. A toto je rozjasňujúci letný krém ako limitka s mandarinkou, s vanilkou a avokádovým maslom. Prosím ťa, poď si to ovoňať, že či to naozaj tak vonia, ako ja o tom spievam. Striekaj, je to čisto nové, takže treba to napumpovať troška viacej, aby to mohlo vystreliť. Ako vonia? Je to na tvár. Je to na tvár, fixuješ tým potom tento krémik. Takže lízatkové veci si myslím, že sú také pre teba. Mega. Ale jak to je možné, že vlastne ono to vonia, aj keď to nemá tú parfumáciu? Vieš prečo? Pretože ja sa aj venujem ináč takej téme, že ľudia si myslia, že napríklad toto jablko je iba obyčajné jablko a nič ti nedá. Zároveň tieto plody sú od Boha. Naozaj toto nevytvoril človek, ani prvý strom nejako nevynášiel človek. Toto tu je už... Ja ti to vysvetlím, že prečo to je vonia. Skúsi to konzistenciu pozrieť, že či naozaj je to také, ako o tom ja spievam. Jasne. Také, ako... nič som jej nekazala. Hovorím vám. Ja to tu prvýkrát ovoniavam, skúšavam, že wow. To je najobľúbenejší môj krém. Čože? Proste to je nádhera. Husté. A to je vlastne na pokožku. Tak to, je na tvár. Áno, to je denný rozjasňujúci krém na leto. Je to letná limitka. Vlastne. Úplne letná vonia proste. Perfektné. Krásne to je fakt. Najobľúbenejší krém, aký tam mám, tak to je práve mega, toto. Mega. A čo ti to pripomína? Nejaké ovocie určite. Ale neviem, že presne nejaké... Je to mandarinka a vanilka dokopy. Wow.
takže toto spôsobí túto vôňu. A keď vylisuješ mandarinku, ty si sama vlastne pýtala na to, že ako to je možné, že to vonia, aj keď to je iba z toho. Keď vylisuješ mandarinku a pridáš k tomu vanilku, vanilka sama o sebe vonia, mandarinka taktiež a taktiež aj kôra z mandarinky, keď to vylisuješ a vylisuješ to vlastne na esenciu a pridáš to do avokadového masla, ktoré si vlastne vytvoríš, tak sa stane toto, že ti to začne voňať. A v podstate toto celý čas ja vyrábam, aby Natúr kozmetika aj voňala, pretože ja zatiaľ z mojej skúsenosti som sa nestretla s Natúr kozmetikou, ktorá by prírodne voňala. Takže toto je odo mňa pre teba. Krásne. Je to farebné, vybrala som toto, pretože ty celá si farebná a o tom vlastne sa budeme aj baviť. Takže teším sa, že ťa potešil darček, mňa potešil taktiež. A toto je samozrejme téma, hovorím, ktorej sa venujem. A prečo som si zavolala teba? Je to hlavne preto, pretože ty si v tejto dobe až moc veselá. Až moc veselá. Ty dokážeš človeku naozaj vyčarovať úsmev na tvári a zároveň urobiť aj nervy niektorým ľuďom na základe témy, ktorej sa venuješ. Myslím si, že ale tam absolútne nie je žiadny dôvod na to, aby niekto mal nervy. No a poďme začať tebou, teda pre ľudí, ktorí ťa nepoznajú. Ty sa voláš Zuzka, ale si Lady Zika. Začínala si na YouTube kedy? Kedy to bolo? No, vieš čo, akože sama, že solo. S kamarátkou. Ty si celú kariéru vlastne začala s kamarátkou. To bolo dávno. Už viac ako 8 rokov. Vlastne pred 2015. Lebo viem, že 2015 som začala ja sama. A predtým neviem, či to bolo 2014 alebo 2013. Možno tak 2014 sme tak nejak robili také srandičky proste, že my dve len tak sme začali točiť. Nemalo to nejaký cieľ, ale vtedy bola tá YouTube doba. Proste točil Gogo a všetky tie mená. To Expo. Si pamätám. No, to bolo brutálne. A my sme len tak začali, že proste chceli sme to robiť tak, aby sme potešili, pobavili tých ľudí. Takže tak to celé nejako začalo spontánne. Úplne jedno z prvých videí bolo, my sme to točili v Poprade a tam nejaké úplne random, že sme sa tam smiali, chodili. Nemalo to nejakú pointu, ale proste len ten entertainment, hej, tam bol zapojený, že tá zábava. No a tak toto začalo, tak sme pár videí natočili a potom v tom roku 2015 som začala ja sama točiť, takže to bolo už taká solo, by sa dalo povedať, dráha. A to už vlastne aj bude okolo tých 8 rokov, čo je strašne akože už dlhá doba, že to brutálne rýchlo beží a išli také rôzne etapy, že som začala. A v podstate na začiatku to nikto nesledoval, hej, že v podstate málo ľudí a potom sa to nejak prevalilo, že to nejaký zlom začal, keď Fan Rádio zdieľalo jedno z mojich videí, takže to bolo také, že ľudia sa ma aj často pýtali, že jak si ty sa nejako vypracovala alebo jak to začalo, pretože väčšinou ten YouTube u nás bolo, že buď niekto mal priateľku, priateľa, známeho, alebo že boli tie kolaborácie, že ľudia spolu točili. A ja som mala pár kamarátov, s ktorými sme točili, ale oni neboli nejaké, že veľké tie mená, že sme spoločne boli tak podobne na tom a bolo to super, ale vlastne to, že ma zazdielali a to zdieľali nie, že v rádiu, ale iba ako článok, tak to začalo, že tí ľudia začali prichádzať a to už bolo, to už sa postupne nabalovalo. Takže. No a ty si sa potom vlastne odsekla od tej tvojej kamarátky a začala si teda to solo, o ktorom rozprávaš. Veľmi úspešne, niekoľko 100 000 ľudí tam zrazu sa nakopilo. Ty čoho sa chytíš, tam si úspešná, teda čo sa týka sociálnych sietí. Ty sa chytáš väčšinou iba takých sietí, ktoré vidíš, že áno, toto môže vystreliť a toto môže byť okej, baví ťa to. Baví ťa natáčať aj TikToky. TikTok tu nemáme dlho, je to asi nejaké 3 roky sa mi zdá, alebo koľko, možno 4, čo je TikTok a ty si tam veľmi populárna a aj mňa bavia tie videá, ja ťa tam sledujem. Je to farebné, je to príjemné, stále tam máš iný účes, ja ináč nechápem, ako dokážeš ty z červenej alebo z akej prejsť na takúto hnedu, to ja sa snažím už celý život a nikto mi to nevie spraviť a ty sem prídeš teraz s takouto hnedou, predtým si mala modrú, vtedy si mala hen takú ružovú, neviem čo, ja neviem, ako to robíš, ale proste robíš to a stále ich máš zdravé tie vlasy. Takže, Lady Zika, ty si sa teda dala na túto solovú dráhu. Není téma, ktorej by si sa ty venovala, že iba jedna téma. Ty väčšinou ideš asi tak do takého všetkého, čo je zaujímavé. Najviac sa dokážeme dozvedieť na tvojom TikToku hlavne, že čo nakupuješ v sekačoch, prečo si si to kúpila, je to iné, chceš byť iná, si príjemná, si veľmi usmievavá, je to pre ľudí niečo
iné ako to, čo majú možnosť vidieť v tejto dobe. Pre nich človek, ktorý je usmievavý a milý na druhých, je narušený. Ako takto si to povedzme, no, ako tak, ako to je. Ale ty sa snažíš naozaj ukazovať tým ľuďom, aby aj oni boli takíto k sebe, pretože toto je to správne a to práve, ako to má vyzerať. No a ty na tom tvojom TikToku a na tých tvojich sociálnych sieťach si začala rozprávať o Bohu. Yes. Vtedy začala taká nejaká, ja to nazývam slovenská vlna, nezmyselná, hejtov. Kedy ti tam začali písať normálne komentáre ľudia, ktorí ti tam napísali, že Zika, veľmi si sa zmenila. Zika, neviem, čo sa s tebou stalo, ale vráť sa. Zika, neviem, čo to robíš a prečo to robíš, kto ťa zmanipuloval, ale chcem svoju starú Ziku naspäť. Takéto veci sa ti tam dejú v komentároch. Samozrejme sú tam aj ľudia, ktorí ťa podporujú, lebo veď bez toho to nejde, bez toho by si to ani nerobila, ale opýtam sa ťa takú vec, že kedy si ty začala tie videá tam postovať a čo ťa k tomu dohnalo, že idem teraz im skúsiť niečo, lebo na Slovensku to není také, ako je to napríklad v USA alebo v Anglicku, černošské tie kadejaké zbory a podobne, čo sú. Tam je to veľmi vychytené, vychýrené a naozaj ľudia, kde povieš Jesus, tam počuješ yes! Tu keď povieš, že Jesus, ale po slovensky, Ježiš, no tak to je sekta, no tak to neviem, a toto, hen toto. Takže to takéto veci vôbec tu nemajú čo robiť a naozaj treba ukázať, že ten Jesus a ten Ježiš je skutočne reálny, skutočne živý a treba to podávať. Hlavne ľudia, ktorí majú dosah na tých sociálnych sieťach, by mali začať o tomto rozprávať, takí, ktorí ešte nerozprávajú. Ty s tvojim dosahom rozprávaš. Čo ťa doviedlo k tomu úplne prvému videu, že OK, teraz idem tu dať niečo o Bohu a neviem, čo sa stane, ale tak jednoducho verila si, že Boh sa postará o to, aby to bolo všetko OK. Takže ty si dala, prečo si dala, kedy si dala, čo ťa to napadlo? No v podstate ja som možno ešte aj tak skrátke, že ako som začala veriť v Boha, alebo jak to všetko začalo, lebo potom práve prišlo to video. Mm-hmm. A v podstate ten mega brutálny zlom nastal, keď ja som sa odsťahovala od rodičov, že som sa osamostatnila práve tuto do Prahy, pretože ja som inak zo Slovenska, z Popradu, a ja keď som sa osamostatnila, tak som si uvedomila, že ja nemôžem proste už bez Boha existovať, nemôžem bez neho žiť. Pretože som zažívala 4 roky, som nechodila do cirkvi, ja som predtým chodila do cirkvi už od malička, ale 4 roky som bola úplne, že party life a robila som si proste, čo som chcela, ale zistila som, že takto to nemôžem ďalej fungovať, pretože na začiatku som si hovorila, wow, freedom, sloboda, ale to není tá práva sloboda. Naozaj som len spadala do tých všetkých zlých vecí a tam potom prichádzala tá samota úzkosti, že ja, aj keď som sa usmievala, a to si sa aj práve pýtala, že či som sa tak usmievala stále, alebo ako to bolo, tak ja som mala úsmev na tvári, ale vnútri to tak nebolo. Že ja som prišla na intrakovú izbu a som po nociach plakala, že som tam zažívala naozaj samotu, aj keď som mala okolo seba ľudí, proste úplne, že wow, mala som v tej dobe aj priateľa, ale nemala som fakt v srdci Boha, že ja verím, že to miesto, ktoré možno niektorí ľudia ešte nepoznajú, Pána Ježiša, nepoznajú ho, aký je úžasný, a oni naozaj verím, že potrebujú ho spoznať, pretože ako si aj vravela, že veľa ľudí má také a také predstavy a veľa ľudí kvôli náboženstvu alebo tomu pokrivenému obrazu nechcú ani o ňom počuť. A to som chcela pozbudiť aj takto ľudí, že je úplne úžasné, keď dáte tomu šancu, že proste nemáte nič čo strátiť, iba získať tým, že proste dáte tomu šancu a naozaj, keď je toto pravda, vie to zmeniť ten život k lepšiemu, ako sa to stalo aj mne, tak prečo do toho neísť? Že to sa mi naozaj stalo a z tých všetkých úzkostí, z tej samoty zrazu som vedela, že nikdy nie som sama, lebo on je so mnou a fakt to bolo úplne, že o niečom inom. Čiže teraz ten úsmev, ktorý mám, je naozaj, že pravý. Že fakt, že proste úprimne sa viem radovať a nie takou radosťou len, že taký, vieš, asi to poznáš, že sú aj ľudia, ktorí sú aj na internete, veď sme sa rozprávali, ktorí majú možno nejakú masku, majú nejakú výzaž, ale v realite je to niečo iné. A ja sa snažím byť vždycky autentická. To je možno trošku škoda, že som v minulosti neukázala aj to, že som fakt tam mala tie smutky, že som plakala, lebo vtedy som chcela proste len ukázať, že wow, všetko je super. A teraz paradoxne, už aj dávnejšie, keď som mala nejaký taký
taký problém, tak som ukázala tú pravú stránku, že áno, aj kresťania, aj ja, keď verím v Boha, môžem plakať. Že som ukázala aj tú stránku mňa, pretože to, že keď niekto uverí, neznamená, že úplne všetko wow, super. Práve naopak, to už sú také hlbšie témy, že prichádzajú aj všelijaké prekážky, ale je úžasné, že my, keď poznáme Boha, vieme to prekonať naozaj s ním. Takže to je tak skratké a v podstate, čo sa týka toho videa a prečo som sa rozhodla v tom roku, to bol vlastne rok 2020, tak tam bol taký zlom, už sú to od cca 3 roky, v januári to budú 4 roky, čo som takto s Bohom naplno, pretože vieme, že môžeme byť s Bohom, žiť ten život s Bohom, ale nemusí to byť také, že naozaj, vieš, také autentické. Možno poznáte aj veľa ľudí, pozná takých ľudí, že sú kresťania, ale úplne inak sa správajú, že možno ešte horšie ako nejakí ľudia, čo neveria v Boha. No a tak by to nemalo byť a to mi je ľúto, keď tým ľuďom aj na ulici alebo kdekoľvek, tak to práve pokrivujú ten obraz. Takže je dôležité fakt, keď ideme na tej ceste s Bohom, tak ísť do toho naplno a fakt, že on vidí naše srdce, on vie, že či to myslíme naplno alebo ideme na oko alebo tak. A ja som si povedala, tak áno, ja chcem ísť do toho naplno a vedela som a v hĺbke môjho srdca bolo, že chcem to povedať tým ľuďom, že proste neviem o tom prestať mlčať, lebo to je tak, ako keď sa do niekoho zaľúbiš. Vieš, že proste všetkým to chceš povedať a že keby si to nechal pre seba, tak to je aj také divné, že akoby si sa možno hanbil za toho človeka, alebo že nechceš ukazovať a práve naopak, práve s Ježišom to je tak, že sa na neho zamiluješ a chceš to práve ľuďom hovoriť, lebo vieš, že tebe to zmenilo ten život a že keď to môže aj tomu inému človeku zmeniť a pomôcť, tak naozaj to chceš povedať. Takže to spôsobilo, že som začala to zdieľať a samozrejme, že prišli, ako si aj hovorila, zlé, všelijaké feedbacky, ohlasy, ale aj mega dobrých. A keď to mohlo pomôcť aj jednému človeku, tak viem, že to malo ten význam. Takže... Keď si natáčala toto prvé video, boli také pasaže, že si sa, že si spustila a že ešte raz, toto není pre nich. Ešte raz, toto není pre nich. A že na niekoľkokrát si to naozaj musela nahrávať, lebo že si si povedala, toto je asi moc, začneme troška inač. Vieš, bolo také? Bolo také to, že si sa naozaj musela pozastaviť a povedať si inač. Stále o ňom, ale inač. Jasne, jasne. Vieš, čo to bolo, fakt som za to cítila takú aj zodpovednosť, ale také, že prvýkrát v živote niečo dám na net proste ja a Boh. A že vlastne čo pre nich Boh spravil, ako ich miluje. Takže fakt aj taká fakt zodpovednosť, že idem rozprávať o takýchto veciach, lebo predtým som mala proste väčšinou srandy a také. Ja som vždycky mala rada aj tú motiváciu a takéto veci, ale v takomto inom slova zmysle, že dokážeš to sám a ideš, to teraz aj tak dosť letí, ale toto bolo úplne niečo iné. Toto bolo proste, že wow, taká zodpovednosť. A pamätám si, že som to natočila možno tak na druhý alebo tretí krát, že som si najskôr som to točila v jednej izbe, že nie, že to nebolo úplne to ono. A potom, keď už som to proste dala, tak som si povedala, wow, tak to je to. A proste už som vedela, že wow, tak ideme vonku. A bolo to fakt zaujímavé, že aj veľa ľudí bolo vtedy vlastne na tom priamom prenose, lebo som to dala ako premiéru a potom sa tam nazbierali tí ľudia, že pribúdali postupne, takže som vďačná Bohu za to, že mi dal takú aj odvahu a že som do toho šla, ale čo možno veľa ľudí nevie, alebo som nehovorila o tom verejne, že v podstate asi týždeň potom sa mi diali také veci, že som sa v noci zobudila. Normálne, že ja normálne spím, proste ja som úplne, že tvrdý spánok a len keď napríklad mám nejakú, že nádchu alebo niečo, alebo je niečo v podstate duchovné, ale to ešte možno ľudia, ktorí nechápu, tak možno vysvetlíme počase v podcaste alebo neskôr, ale vedela som, že toto sa niečo deje, že to sa niekomu nepáči. Že ja som vlastne začala hovoriť o Bohu, takže vtedy som nechápala, čo sa deje a rodičia sa chceli za mňa modliť a ja som ani nevedela popísať tie pocity, ktoré vlastne som prežívala pri tom zobudzaní v noci. Že to bolo možno také spojenie aj akoby... strachu spojení s nejakým nátlakom, s nejakými zlými myšlienkami a ja som také niečo predtým nezažívala a to bolo fakt také, že fúha, že čo teraz. Ale v podstate som čítala Bibliu, modlili sme sa za to a cca za týždeň už úplne v pohodičke, len tam som videla, že fakt sa nikomu nepačí, že som proste začala hovoriť o Bohu, takže... A teda povedzme si, že... Toto platí, aj keď sa obrátiš. Nikto si nemôže myslieť, že ako náhle sa obrátiš, že yes, teraz bude život úplne krásny bez akýchkoľvek problémov. To nikdy nikto nepovedal. Ba naopak, ako náhle sa človek obráti,
tak prídu také vlny veci, kedy sa bude snažiť diabol zastaviť toho človeka, že to si neobrátený človek nevie ani predstaviť. Čiže toto isté platí o tom, keď sa snažíš druhým ľuďom, povedzme, prorokovať a chceš im povedať ďalej o tomto, o čom ty si sa dozvedela. Je to naozaj reálne. Pokiaľ sa niekto smeje, tak sa smeje úplne zbytočne, pretože naozaj ľudia s miliónmi followerov, ako je napríklad Justin Bieber, veľmi často o tom rozprávam, robia koncerty na to, aby do mikrofónu spievali chvály práve tomu jednému žijúcemu Ježišovi, ktorý naozaj pomohol nielen tomuto Justinovi Bieberovi, ale aj mne, aj Lady Zike a ďalším iným ľuďom, ktorí sú ochotní dať túto pravdu vedieť ďalej. Veľmi rada to robím, veľmi rada o tom rozprávam a veľmi rada podporujem ďalších ľudí, ktorí nejdu tým náboženským Bohom, ale idú tým Bohom, ktorý je tu vedľa teba, tu vedľa mňa sedí, tu vedľa nej sedí, vy ho nemusíte vidieť, ale je tu. A snaží sa tým ďalším ľuďom dať vedieť, že naozaj existuje ten kameň, ktorý tam bol. Nebol odvalený a to telo sa tam nenachádzalo. Toto si treba zapamätať. Strážili to? Koľky to strážili? Vo vonku nejaký traja sa mi zdá. No jasne, jojo. A to telo tam proste nebolo. Kameň nebol odvalený. Takže toto si treba zapamätať. A treba sa vždycky chytiť nejakej vety. Ja napríklad, keď som bola chorá, až tedy som ho otestovala. Keď ja som bola chorá, ja s ním kráčam asi viac ako 8 rokov, ale cez to všetko, keď som sa dostala pred niekoľkými rokmi do teda zdravotného stavu, kedy mi hrozila koma podľa lekárov, tak koho som sa mala chytiť? Seba som sa mala chytiť. Ja som sa chytila Boha. A jeden jediný ma nikdy nesklamal. Vždy, keď som ho potrebovala, tak tam bol, aj keď som ho nevidela. Ale cítila som ho a vedela som, že to vedenie, ktoré jej je pravé. A keď som sa ho chytila, tak až vtedy to klaplo. A poviem vám jednu takú veľmi dôležitú vec. A to je taká, že v tých najhorších časoch, keď som ho potrebovala, hovorím, že tam bol. Aj keď som ho mojimi očami nevidela, viem, že tam bol a pomohol mi dostať sa tam, kde som dnes, a to znamená úplne vyliečená zo všetkých autoimunitných ochorení, ktoré mi kedy boli. Nikdy ale si nezamieňajte toto, čo teraz poviem, s tým, že ľudia častokrát rozprávajú, že v mene Ježiš buď vyliečený. Áno, jasné, funguje to. Áno, funguje to. Lenže pre nás Slovákov treba rozprávať o tomto troška ináč a nie tak, že vy si predstavíte hneď, že ona keď má zlomený prst, ja za ňou prídem a spravím, že v mene Ježiš. Môže sa to stať, pretože on je silnejší ako čokoľvek iné, dokonca silnejší ako potraviny, o ktorých ja stále rozprávam, lebo sú od neho. Ale to sú špeciálne prípady. A netreba očakávať, že na každý prípad, keď toto urobím, tak sa tak stane, pretože som si všimla veľké posmechy. Však to vylieč v mene Ježiš. Áno, aby si nebola prekvapená. Ale on pracuje troška ináč. Povedzme si ako. On pracuje tak, že keď nejaký človek niečo chce a má schopnosť to vykonať, tak on to neurobí tak, že a zrazu máš vozík nad sebou a tak toho držíš. Aj také veci sa dejú, ja som to videla na vlastné oči. Človek normálne prišiel na vozíku na zhromaždenie a odchádzal takto. Či veríte, či neveríte, úplne mi to je jedno. Ja som vyliečená, takže viem, o čom rozprávam. A pokiaľ ty nie si vyliečený, alebo čokoľvek ťa trápi a spoliehaš sa sám na seba alebo na tvojich kamarátov a známych, okamžite prestaň, pretože ti garantujem, že ťa sklamú. Ty sa sklameš, oni ťa sklamú. Ježiš ťa nikdy nesklame, nikdy, nikdy. A ty si teda začala vlastne s týmto TikTokom a začali tam tieto hejty a tak ďalej, ešte to som chcela povedať. No a trápilo ťa to, keď si tam videla napríklad také veci, že tí ľudia, to nie je len, že ťa urážajú, oni útočia. Tým, že teda ja asi mojimi očami viem, že kto reálne naozaj útočí za tým menom, že to nie je ten človek, ale úplne niečo iné, čo sa snaží útočiť. Myslím si, že aj ty to tam vidíš, neobvinuješ toho človeka, ale vieš veľmi dobre, kto sa to snaží to tam písať. Nikdy nevyhrá. Nikdy. Už raz padol a nižšie sa už padnúť nedá. Čiže nezabudajte, že stále je pod vami, pod vašimi nohami. Stále. A tam aj zostane. A takto treba ku každému prípadu vlastne pristupovať, vedieť, že on je pod vami. Bavíme sa o diablovi, pretože toto je téma, ktorá je diabol je, že ty ježiš v rozprávkach. Chvála Bohu za to, že som v rozprávke, pretože som vyliečená. Čo? Chvála Bohu,
že som sa dozvedela o tom, že tieto dva svety reálne existujú presne tak, ako rozprávam v každom jednom podcaste. Američania sú o krok napred. Rozprávky, ktoré sú pre malé deti, sú v podstate skutočné, pretože na jednej strane anielik, na druhej diablik. Tak toto funguje presne. Anielik je väčšinou ticho, zatiaľ čo ten diablik visí o to ucho a rozpráva tam, kričí ti, čo máš robiť. Takže, čo sa tých ľudí týka, ktorí ti komentovali tieto videá, bolo tam častokrát aj, že si sa zbláznila, patríš na psychiatriu a podobné veci. Trápilo ťa, že ti to niekto dokázal napísať takéto niečo? Normálne vážne, bez ohľadu na to teda, že budeme sa tváriť, že nie, netrápilo. Lebo mňa napríklad trápi, keď mi niekto povie, že som šarlatánka. Ako to neviem prečo. Alebo že niekto povie, že patríme do sekty a podobne. Čo ako... Neviem. Takže trápilo ťa to, keď si čítala niečo také? Vieš čo, ako určite tak, jak sme sa rozprávali ešte pred začiatkom, že v podstate takéto veci, keď niekto povie nejakú urážku alebo tak, tak samozrejme každého človeka to trápi. Že ten, kto povie, že nie, ja som nad vecou, tak to proste ja tiež, mňa tieto veci od začiatku, keď niekto niečo písal, trápili. A keď niekto písal niečo na mňa ešte predtým, ako som začala hovoriť o Bohu, tak som si nejak už na to v podstate zvykla, ale je to mi stále nepríjemné. Lenže keď začali už v podstate písať na niečo spojení s vierou, čo je fakt veľmi osobné, a keď začali hlavne, toto mi bolo ľúto, keď začali nadávať na Boha, hej? Aha. Že v podstate... To už aj mne bolo také, že fúha, že nevedia, s čím sa zahrávajú. Lebo ako si aj ty hovorila, presne to tak je, že Ježiš je reálny, diabol je reálny a to nie sú fakt žiadne srandy, je to realita a Ježiš je najmocnejší, on proste už vyhral, on vyhral na kríži a je to úžasné, že on porazil diabla, porazil smrť, takže toto sú reálne veci a keď niekto niečo také píše, možno si ani neuvedomuje, že niečo také napísal, mne je to samozrejme ľúto, ale ja odpúšťam tým ľuďom, že ja sa na nich nehnevám. Ja aj keď teraz bola tá vlna, čo všetko sa dialo, tak ja som fakt sa modlila za tých ľudí, žehnala som im, že naozaj nech sa im Boh dá spoznať, nech im ukáže, aký je a keď oni budú hľadať a otvoria mu srdce, tak naozaj môže prísť aj do ich srdca, takže je to také, že bolo mi to ľúto, aj som si poplakala, hej. Lebo je to také, že učila som sa na tomto všetkom, že v podstate radovať sa aj v tých ťažkých časoch, lebo ako vidíme aj v Biblii, že proste učeníci sa radovali, keď bol Pavol vo väzení a tak ďalej. A ja som sa zamýšľala, wow, tak jak sa proste vieš radovať a mať úsmev na tvári, aj keď je taký ťažký čas. Ale dá sa to s Božou pomocou, že on ti dáva tú silu, že on ti dáva naozaj nadprirodzenú silu, lebo reálne človek by mohol aj sa zrútiť z takýchto vecí, takže psychicky alebo fyzicky, ale vďaka Bohu, že naozaj on mi dáva tú silu aj v takýchto časoch. Aj som sa radovala, že som si púšťala chvály, happy day, proste všetko v pohode, ale keď mám povedať aj úprimne, aj som si poplakala, hej. A Boh tam vždycky bol a je so mnou, že on vidí každú tú slzu, vidí to trápenie a on zotrie tie slzy z očí. Naozaj, že ja sa brutálne už teším do neba a to kolovalo po TikToku jedno také videla video. Som. Mm-hmm. Takže ľudia to nepochopili, hej, že oni si mysleli, že sa nejak teším na smrť alebo niečo také. Nie. Proste ja sa teším do neba za Pánom, lebo v nebi už nebude žiadny pláč, žiadny smútok, žiadna choroba, tam to bude úžasné. Že proste to sa ani nedá opísať a človek, ktorý žije s Bohom, už tu na zemi môže zažívať to oslobodenie, uzdravenie. Ako ty si bola uzdravená, Boh ťa uzdravil a naozaj ti dal tú cestu, ten smer, že skrze to, že sa budeš inak stravovať, ti dal vlastne mm-hmm. takto a takto toto rob, tak to už človek môže zažívať tu na zemi, keď mu otvorí srdce. Ale v nebi to už bude úplne že dokonale, že bez tých všetkých zlých vecí, ktoré tu zažívame, lebo stále žijeme na svete a je v Biblii aj písané, že diablom, že naozaj diabol je kráľom tohto sveta, že on tu panuje, že vidíme všade naokolo a ľudia, ktorí možno ešte nespoznali Boha, tak si to nevedia tak všímať, že vidíme všade napríklad médiá, všetko to, čo samozrejme Instagram, TikTok, sociálne siete, filmy, hudba, naozaj veľmi veľa v tej hudbe sa pohybujú všelijaké texty. Už len keď si pozrieme, niekedy v minulosti pred možno 20-30 rokmi to nebolo tak očividné, aspoň mne to príde, že ešte sa to tak trochu skrývalo, ale diabol už vie, že nemá veľa času a preto už, ako sme aj spomenuli, pesnička Unholy, napríklad rôzne songy, tam vidíte, pozrite si, len si preložte text, ak neviete po anglicky, kto vie po anglicky, tak vie. A to si človek čo už spieva. Len ten názov, čo si... Jasne, to a melódia je dobrá ináč, ale musím povedať pravdu, že melódia je dobrá. A vieš prečo? Pretože to je chytlavé, pretože
presne diabol je padlý anjel, on chválil v nebi. To veľa ľudí nevie, že on bol na tej dobrej strane na začiatku, ale potom padol a on má pod rukou, pod palcom všetky tieto hudby, všetky tieto songy. Takže ono je to vždycky chytlavé, že človek si to, aj preto aj keď kde je nejaká songa, tak ja úplne, že nie, že proste, lebo potom to má človek presne v hlave a sa mu to dáva presne tá melódia. Takže fakt, že brutálne, keď si to človek začne všímať a byť v podstate takto duchovne citlivý, tak už aj vie, že vôjde do miestnosti a to není žiadne nejaké, že teraz my sme nejakí divní, ale verte tomu, že aj ľudia na tej druhej strane to cítia, vnímajú, či už nejakí čarodejníci, okultisti, ale aj ľudia, ktorí sú s pánom, že každý deň žijú s Bohom, vedia, keď či už idú do nejakej miestnosti vycítiť tú prítomnosť, či už dobrú alebo zlú. Takže fakt, že je to brutál všetko, čo je Boh schopný urobiť a čo robí v našich životoch a aj my s Tinkou sme mu brutálne vďačné, že nás oslobodil, uzdravil. Jo, zbožňujem ho. On je taký, on je taký moderný, ak nikto. On je verný, on je vtipný. On ti, vieš čo, niekedy až moc, niekedy ja si doma sadnem, neviem, no tohto si teda vtipný fakt, akože to, čo robíš. Častokrát sa mi toto stane, hej, jasne. Ale verím mu. Beriem ho, to musí byť taký vzťah, že ty vieš, že on je vedľa teba. Pokiaľ to nebudeš vedieť a budeš sa riadiť nejakými zákonmi a neviem čo, to vôbec, to on takto pri tebe nebude. Stojí, píše sa aj to, že aby to nie je o pravidlách. Ono to nie je o tom. Ja viem, sú rôzne pravidlá tam, ktoré treba dodržiavať. Áno, to vieme všetci, ale nie je to o tých pravidlách. A pokiaľ budete robiť tie pravidlá a nebudete sa správať tak, ako máte, tak sú zbytočné tie pravidlá. Yes. Jeho treba poznať. Treba vedieť, aký je a treba vedieť, že on sa za vás vždycky postaví. Mali ste možnosť to vidieť. Ja vždy, keď niečo sa udeje, že niekto do mňa útočí, neútočí do mňa. Pretože ja keď pracujem preňho, je veľa ľudí, ktorí nerozumejú tomu, že čo to znamená pracovať preňho toto. Toto nevytvoril človek. A ja keď sa snažím poskytovať tieto informácie ďalej, tak on si ma zastane. Vždy, keď kdokoľvek do mňa chce útočiť, bez ohľadu na to, koľko followerov tie ženské majú, lebo to už sú ženy, čo bohužiaľ, no ženy, už to nie je dievčatá, to sú ženy, ktoré sa nevedia správať. A keď do mňa začali útočiť napríklad teraz naposledy, vieš, čo som zvolila ja? No. Podľa Medical Medium, ktorému sa venujem ja, teda, kde krásne opisuje Boha aj všetko a rozpráva o tom, že tieto plody sú naozaj od neho a jablko bolo ako prvé. A veľakrát o ovoci sa aj píše v Biblii, to ovocie, ovocie, aké prinášaš ovocie, podľa ovocia spoznáš a podľa toto a ovocie. Takže on vlastne v tej knihe, v tých knihách vysvetľuje o tom, že čo to ovocie vlastne pre nás znamená, že naozaj je tu pre nás, aby nám dalo to, čo potrebujeme. A tieto informácie, ktoré pomohli mne, Boh ma uzdravil, ale nie takto. Trvalo to rok a kým ja som prišla na to všetko, čo on sa ma snaží vyučiť, tak to naozaj nebola sranda. Takže tam som chcela. Ja som na ročky začala, aby som to potom mohla hentým ukončiť. No, proste trvalo to cca jeden rok a on naozaj, pokiaľ niekto ide útočiť do mňa, tak vieš, ako som ja išla na to celé? V Medical Medium sa vlastne píše očista. Aby ľudia nechodili rôznymi nezmyselnými ľuďmi vymyslenými očistami, ktoré sú zeleninové a neviem aké, pretože nedostávaš tú potrebnú glukózu, ktorú potrebuješ na základe ktorej funguje ti telo, pretože aj keď si vyčerpaná, čo si dáš? Sladké. Čiže to je toto sladké, nie tie keksiky. A preto aj deti, keď prídu na svet, všímajte si to a porovnávajte si to s tým písmom, naozaj čo sa píše. Keď deti sem prídu, čo chcú? Chcú tvoj segedín, ktorý uvaríš? Nechcú, väčšinou nechcú. Väčšinou urobia toto a chcú sladkosť, lenže oni nechcú sladkosť. Sladkosť chcú iba vtedy, kedy ich na to naučíš, že toto je to, čo ty si pýtaš odo mňa. Keby začnete deťom dávať toto, lebo chcú sladké, tak vám garantujem, že oni idú po tomto. A toto je to, čo tie decka potrebujú, lebo si pýtajú už ako malé sladké na fungovanie, na dobličiek, pečenie a všetkých tých orgánov potrebných centrálneho nervového systému, ktoré potrebujú. A to znamená, že medicínske médium vlastne tam má rôzne očisty a tak ďalej. A ja tieto očisty využívam, teda ako post, ale tým, že idem správne, tým, že sa nejdem nejakými vymyslenými očistami, ale to je jedno, hociaký post si dáte, čokoľvek. A post, pozor, pretože veľa ľudí si myslí, že post znamená, že musím ísť takto a jesť takto. Nie. Ty sa máš vzdať toho, čo miluješ najviac. Až to je napríklad cigareta.
Nefajči jeden celý týždeň, jedz, čo chceš. Nefajči jeden celý týždeň, pokiaľ je to najdôležitejšie pre teba. A vtedy sa modli, to bude pre teba pôst. Pokiaľ niekto je zdravo, a tak tým pádom ide do očisty. Lebo už sa jesť zdravejšie nedá. Ale do očisty sa dá jesť, pretože tam napríklad vynecháš tvoju obľúbenú bezkofeínovú kávu s mandlovým mliekom. Napríklad, lebo v očiste to nemôžeš. Takže ja využívam, keď niečo sa stane, napríklad na moju osobu, ja sa nespolieham na seba, ja sa spolieham na ňo. A to znamená, že v momente musím ísť do očisty, teda do pôstu, a tam sa dejú také veci, tam sa dejú také veci. Ľudia normálne majú možnosť to vidieť na mojom Instagrame. Už sme tu spomenuli dneska jedno meno, ktoré nebudem hovoriť, ale ona veľmi dobre vie, o kom hovorím, ktorá rozšírila boj na internete o mne. V momente na druhý deň som išla do 28-dňovej liečebnej očisty, kedy jem iba surovú zeleninu, ovocie a vodu. Začala som sa tak modliť a hovorila som mu, že teraz, keď nezasiahneš, budem na smiech nie len ja, ale aj ty, kamarát. Toto som mu povedala, vy si myslíte, že on sa nechá zahambiť, keď vieme, že toto je od neho. V momente zakročil. Obuli sa do mňa ďalšie a ďalšie a ďalšie baby. Jednu vyrazili z rádia, ďalšie ochorela mačka, musela s ňou chodiť, už asi vieš, o kom rozprávam. Ďalšie ochorela mačka, museli ísť na pohotovosť, neviem, čo s ňou bolo. Ďalšia si zlomila nohu. To bolo všetko vtedy, keď ja som bola v 28-dňovej liečebnej očiste. To nie je to, že Boh by bol zlý a že by vás trestal. Je to o tom, aby vám zavrel klapačky. Pretože vy sa nemáte čo vyjadrovať na to, čo tu Boh nechal pre ľudí, ktorí to naozaj potrebujú. A áno, niekedy takto zasiahne. Niekedy áno. Keď už inak nevie, ako má zavrieť klapačky, tak to urobí takto. Ale to neznamená, že vám chce ublížiť, to znamená, že vás chce naučiť. Aj mňa veľakrát hodil na zem. Ale nie preto, lebo mi chcel ublížiť, ale preto, lebo ma chcel naučiť. A ten, kto sa nechá naučiť, tak toho vyťahne až tam, kde ešte nikdy nebol. Ale treba vedieť, že napríklad, keď už sa teda bavíme o tomto, o tých trestoch a podobne, lebo toto není trest, aj nemyslíte si, že Boh niekoho trestce, to vôbec, ale ukážem mu, kto je tu pánom. Je moderný, verte mi, je moderný. Nemá ešte Instagram, ale až ho bude mať, tak som ho dal. Ale vieš, čo to je také funny, že ja si myslím, že kebyže Pán Ježiš žije v tomto období, takže by mal ten Instagram, že by tam netravil proste 200 miliónov hodín, a keď budeme v nebi, tak sa ho pýtam, ak ma to ešte bude zaujímať, ale tam už sociálne siete nebudú. Ale ja si myslím, že hej, že tam by vlastne dával práve tie veci, že posolstvo, lebo tam sa to extrémne rýchlo šíri. A ja verím, že je moderný, že vlastne. On je veľmi moderný. Áno, len ľudia to majú častokrát nejaké predstavy, to, čo sme tu už viackrát povedali, ale verím, že toto je také jedno z takých hlavných možno message, ktoré aj máme ľuďom povedať, že aby naozaj si nenechali to, ten vzťah s Bohom znechutiť tým náboženstvom alebo tými nejakými obrazmi, ktorý nejakí iní ľudia vytvárajú, ale nech oni začnú ísť do toho vzťahu s ním a zistia, aký je. Skrze Božie slovo, skrze to najviac vieme zistiť, aké má on srdce, a vieme potom dedukovať, že čo on robí v našich životoch, takže to je úplne úžasné. A ja som to zistila, my sme začali napríklad také mikiny, neviem, či si videla, že tančil Ježiš taký. Nie, tieto som nevidela, ale to moc často nezdieľaš, zdieľaš? No, akože chceme to teraz už aj dať, vlastne môžem aj takú mini reklamu do predaja v podstate, za chvíľu to chceme tak viac možno spropagovať, lebo my sme to mali len tak po našich nejakých túr a tak, že sme niekde šli, ale ani by si neverila možno, že koľko aj kresťanov sa voči tomu, že čo, že jak, že tancoval Ježiš, hej, že a vlastne my sme začali s tým, že sme sa pýtali Boha, tak teraz máme to tak dať, že teraz nikde v Biblii sa totiž nepíše, že by Pán Ježiš tancoval. A my sme sa ho spýtali, či to tam máme tak dať, a dali sme to s otáznikom. Že vlastne aj ľudia môžu takto, ktorí ešte neveria v Boha, Pána Ježiša, sa tak opýtať, že tak tancoval, netancoval, alebo si ho vlastne predstaviť ako živú osobu. Lebo častokrát si ho niečo, nejak ľudia predstavujú, že to je niečo nejaké imaginárne, nejaký, neviem, proste neviditeľný niekto. A veľmi slabého si ho predstavujú, slabocha. Tak toho majú oni zafixovaného. Ale on je silný, mocný Boh. To musíme tým ľuďom ukázať, a preto aj točíme a nahrávame tento podcast, že on není niekde na kríži. Tak sa možno veľa ľudí si ho predstaví, lebo hlavne na Slovensku všade sú kríže, kostoly a tak ďalej, ale on už není na kríži. On stál z mŕtvych a naozaj je v nebi teraz. A je mocný, dal nám Ducha Svätého, a toto je úžasné, že Duch Svätý je v každom, kto ho príjme. Že my sa stávame Božími synmi a dcerami, a toto je úplne úžasné, ale nie každý je Božie dieťa. Pozor, lebo toto ľudia si hovoria, no veď každý sme. Je to ten, ktorý príjme Pána Ježiša do srdca. Stáva sa Božím dieťaťom. To je úplne na tomto úžasné. No a aby som sa ešte vrátila k tým mikinám, tak takto sme to vlastne vydali, a veľa ľudí bolo z toho v šoku, že tak
čo to je, že nejak tu nám šlo len o to, aby sme fakt ľuďom, hlavne zvonku, ukázali, že Ježiš je reálny, je to reálna osoba, mohol tancovať, mohol plakať, smiať sa, všetko, proste bol zároveň aj človekom, aj Bohom, keď tu bol na zemi. Že on je fakt, že je úplne úžasný a veľa ľudí to oslovilo. Fakt, že wow, že sme sa pýtali, že či tancoval, niektorí povedali áno, niektorí nie, ale my sme to odvodili na základe toho, že jeho prvý zázrak bol, že premenil vodu na víno. A to už aj o niečom svedčí, že ľudia, ktorí sú moc nábožní, tak majú, že tak, tak, tak. Proste my môžeme piť víno, môžeme robiť nejaké veci, ale nie všetko je pre nás prospešné. Nemali by sme sa opíjať, hej, a byť už úplne zase mimo, ale to je téma na dlhšie. Ale v podstate môžeme si dať úplne, že gurmáni k nejakému jedličku, proste úplne, že cestovinky ideš. Mm-hmm. Aj Pán Ježiš toto spravil, že zmenil vodu na víno, keby bol nejako rázne proti tomu, prečo by to bol jeho prvý zázrak. No a tam myslíme si z dedukcie Biblie, že pravdepodobne tancoval, keď bol na svadbe. Lebo ja si neviem predstaviť Pána Ježiša, že by takto len tak sedel. Ja verím, že on tancoval, ak možno poznáš, alebo poznáte seriál The Chosen. Tak, nepoznám. Ale počkaj, to je pozri na Netflixe. Už je. Tak toto je toto, čo poznám. Áno, yes, tak ale yes. Ja väčšinou vieš, ja pozerám a nepozerám si názov, takže jasne, áno, toto jasne. Je ono. Tak viem, on čo. Tam vlastne aj tancoval v tej scéne s nimi, to bolo také úplne úžasné a my sme tam preto dali otáznik, lebo rázne v Biblii to nie je a ja nechcem niečo šíriť, nejaké dezinformácie, ktoré by neboli v Biblii, ale s tým otáznikom, že človek sa môže zamyslieť. Hej, ja to neviem na 100%, či tancoval, ale z toho, ako ho poznám, tak verím, že hej. A verím, že aj keď budeme v nebi, budeme spoločne tancovať, sa tešiť proste, že nebol nejaký nudný človek, ktorý by bol nejaký náboženský, ale práve on tých náboženských ľudí hneval, pretože on prišiel naplniť ten zákon a on im všetko to vlastne dal naopak, ako keby. Že oni mali, že nemôžeš v sobotu to a to robiť a Pán Ježiš začal uzdravať v sobotu. Hej, začal robiť brutálne veci, čo ostatní sa na ňom pozerali, že čo to robíš. A preto niekto možno, aj keď je v tom náboženstve, nechápe to, keď komunikujeme nejakým štýlom v tej naozaj, že slobode. Lebo to, keď sme s Pánom Ježišom, tak my prichádzame do úplnej slobody, že tam je úplne radosť, láska, pokoj, sloboda, ale niekto, aj keď verí v Boha, môže byť v neslobode. Že môže byť zviazaný práve tým zákonom, tým zákonníctvom, že toto musíš, toto nesmieš. A je dôležité, tak ako si povedala, dodržiavať to. Ale vedieť, prečo to dodržiavame, prečo Boh dal tie veci. Preto, aby nás chránil. Lebo vie, že keď my to prekročíme, tak naozaj, že nám to spraví zle. Že my si ublížime, buď my, alebo ľuďom naokolo. Keď spravíme toto, tak sme ublížili nám, že my sme sa zranili, takže je to dôležité fakt takto to brať, nie ako, že musím robiť to a to. A potom je dôležité to fakt plniť nie preto, že aby sme mali nejaký status, alebo aby sme si niečo proste, že dodržali, tak teraz odfajknem si, teraz som sa modlil, teraz som toto, ale preto, že ho milujeme, že máme s ním ten vzťah. Lebo toto je taká základná vec, čo ma to naučilo, že prečo ja to chcem vlastne plniť to, čo je v Biblii. Lebo sa píše, že kto mňa miluje, tak dodržiava, plní tie prikázania, robí tie veci. A človek si povie, že prikázanie, tak to je niečo, čo musím. Ale keď vieme, tak jak sme si to vysvetlili, že prečo to človek robí, pretože miluje niekoho, má ho rád, preto v podstate je v tom vzťahu, lebo dodržiava tie veci, ktoré on mu robí radosť, tie veci, tak to je úplne úžasné. Takže jak to ty vidíš, alebo povedz z tvojho skúsenosti. Áno, historici tiež samozrejme prichádzajú už na mnohé veci, ktoré by niektorým odpalili sánky. Najdôležitejšia informácia, na ktorú samozrejme prišli, je to, že je pravdivé, že kráčal s tým ťažkým krížom hore k tej Golgote a naozaj bol ukrižovaný. Viete si predstaviť, že by vám niekto tesal, alebo ak sa to po slovensky povie, do ruky, zažíva tie klince. Ale on vedel, prečo sa to deje. A on tam visel. A ešte stihol povedať vetu, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Vždy pri tomto filme ja tak revem, jak bláznivá, pretože je mi ľúto, že trpel človek, pretože on bol v ľudskom tele a zažíval presne to isté, čo zažívajú ľudia. Trpel na tom kríži a uklincovali ho jeho vlastný. Takže to mi zožiera srdce hento, keď ja vidím. A v tom momente si spomeniem na všetko, čo ja som kedysi robila. A ako som sa smiala, keď niekto začal o tomto rozprávať. Že aha, Ježiš, neviem čo. Toto meno je najmocnejšie meno ever. Toto meno není také, ako ho máte zavesené v kuchyni hore toho vysiaceho, zdechnutého Ježiša, to dajte do koša. On vôbec takýto není. A pokiaľ budete si myslieť, že taký je, tak v tej kuchyni nikdy nenavaríte.
kde bude on viseť. Takže takto vám asi nejako poviem chutné jedlo, pretože takýto mŕtvý, zdechnutý Ježiš, ktorý je na tom kríži, ktorého máte zaveseného doma, nevykoná žiadne zázraky a nevykoná nič vo vašom živote, ale ten Ježiš už je dávno dole z toho kríža a na tretí deň vstal z mŕtvych a dnes činí zázraky, ktoré on povedal, keď odídem. Keď odchádzal, povedal, nechávam vám tu Ducha Svätého a bude to oveľa silnejšie, ako keď som tu ja. Pretože keď tu bol on, tak nemohol byť všade naraz. Ale on to sám povedal, historici naozaj potvrdzujú všetky tieto veci, o ktorých vám rozprávam. Sú samozrejme veci, ktoré nie sú ešte potvrdené z Biblie, ale sú veci, ktoré sú potvrdené. A takže keď niekto chce vyskakovať, tak najskôr si treba zoradiť všetky tie informácie a potom naozaj vyskakovať, okrem toho, že sa našlo rúcho, našlo sa miesto, a teda pochybuje sa zatiaľ, teda ako sa to povie po slovensky? Neviem, čo myslíš. Zatiaľ nevedia, či je to toto miesto alebo toto, lebo našli dve podľa všetkého. A hovorím, nevedia, ktoré je to 100%, ale jedno z nich to je a to je dôležité. A čo je ešte dôležité je to, že Ježiš skutočne zachraňuje životy a Ježiš skutočne tu je a každý, kto je s ním, má vyhraté. Pretože pokiaľ je nejaký človek proti vám, akože kto môže byť proti vám, keď je za vami Boh? Kto môže byť proti vám? Povedzte mi. Moje sebavedomie je často prirovnávané ku kresťanstvu. A to ako si ty kresťanka, keď si taká sebavedomá? Halo? Čo mám byť? Nie sebavedomá? O tom toto je, pretože vieš, kto za tebou stojí. Amen. Ty máš byť sebavedomá, pretože vieš, že do všetkého, do čoho sa pustíš, vieš, že sa ti to podarí. Pokiaľ sa ti to nepodarí, tak sa ti to nepodarí len z toho dôvodu, pretože on ťa chráni pred niečím, čo ty ešte nevidíš. Ale garantujem ti, že pokiaľ to naozaj v tvojom srdci veľmi chceš, tak to dosiahneš a bude to oveľa väčšie ako to, čo si čakal. V mojom prípade dostala som sa do televízie Joj, televízie Markiza, dostala som sa do Fan Rádia, dostala som sa naozaj všade, kde som chcela. A až keď som sedela na tom danom mieste, tak som si uvedomila, že toto vôbec nie je to, čo ja som chcela, pretože ja možno dostanem niečo viacej a stále som sa na neho spoliehala. Roky som nič nevidela a až teraz sedím v mojej vlastnej show, ktorú mám a kde zrazu mám financie na to, aby som to mohla platiť a zrazu mám svoju kozmetiku. Ja som bola dlhé roky čašnička a moje desiatky vyzerali asi tak, že som dávala 2 eurá, že som dávala euro. Dnes dávam obrovské čiastky peňazí a som za to vďačná, robím to naozaj veľmi rada, pretože aj do tohto sa utočí, média dávajú desiatky, áno, však nič nové, veď sme kresťania, však je to normálne, píše sa do Biblii, jasné, že dávame. A budeme dávať. A vy sa snažte tak, aby aj vy ste dávali, pretože pokiaľ nebudete dávať, veľmi vám bude odobraté. Mne bude dané, je taktiež. Dávaš desiatky? Yes. Áno, dávaš desiatky a vysvetli nám, prosím ťa, je to prvý desiatok splatu, akože 10%, alebo je to desiatok, že ako čo to znamená to desiatok, čo to je? Jasne, no veľa ľudí to práve nepozná, lebo nikdy to, napríklad to slovo, nikdy v živote nepočuli. Aj veľa bolo teraz tých všade článkov a všetko, že koľko tam všetky, celé majetky, neviem čo. Naozaj to je tak, že Boh niečo ustanovil v Biblii a že my keď to plníme, tak sa potom dejú úžasné veci. A ľudia majú veľké svedectvá, veľké príbehy, ako aj ty máš úžasné veci, že Boh sa potom stará o toho človeka. Že fakt, wow. A je to vlastne to, že mu oddelíš to, čo ty si vlastne získal. Na základe neho, áno. Lebo keby jeho nebolo, tak to nemám. Áno, vďaka nemu to je proste. A ty mu dáš takú naozaj úctu a vďaku za to a on to vie naozaj ešte znásobiť. To je úplne úžasné na tom. A nie je to len o desiatko, že to musí byť vždycky tých 10%, väčšinou to ľudia majú takto. Môže byť 20. Môže to byť každý človek si to určí. A potom tam môžu byť ešte dary, lebo ako sa píše presne aj v Biblii, že dávajte a bude vám dané. A Boh je úžasný, on nám dáva, on nám toľko veľa vecí dal proste. Pána Ježiša najväčší dar, aký mohol dať proste svojho syna, naozaj to je úplne najväčší dar, ale x ďalších vecí nám dáva proste. A prečo my by sme nemohli jemu tiež niečo dať proste? A nemusí to byť vždycky len tie financie, je to úžasné a to je dôležité, ale aj náš čas, naša energia, to, že sa venujeme napríklad iným ľuďom, strašne veľa vecí vieme Bohu dať a ho potešiť. Takže to je úplne
na tom úžasné, že svojimi aj financiami, ale aj našim časom, všetkým proste vieme mu ukázať tú lásku späť. Pretože keď niekoho máme radi, je podľa mňa určite dôležité prejavovať ten jazyk lásky a ja verím, že Boh je úplná láska najväčšia. A ak poznáte, možno poznáš 5 jazykov lásky, takú knihu, je to brutálna kniha, tak ja verím, že on má všetkých 5, ani neviem koľko, to je nadprirodzená láska, to je proste agape, nekonečná láska. Nedá sa to opísať, áno. Nedá sa to ani opísať. A my mu vieme, tak jak my vieme, dávať proste to, čo máme my. Či už ten čas, financie, darčeky, hej, všetkých tých 5, proste všetko tomu vieme dávať. Akým my spôsobom ho máme radi mu to takto vyjadriť. Čo sa týka obviňovania, poďme si to troška teraz vysvetliť. Si človek, ktorý keď sa ráno zobudí, tak povieš ďakujem ti Ježiš za to, že si mi dal dneska tento deň. Si človek, ktorý posiela desiatky tak, ako sa píše. Si človek, ktorý všetko, čo sa ti urobí, stane dobre v tvojom dni, ktorý máš tých 24 hodín a za to, že to vôbec mohol prežiť. Si ten, ktorý keď si ide láhnuť, tak povie, že ďakujem ti, Bože, za všetko, čo si dnes vykonal v mojom živote. Ďakujem ti za to, že sa mi darí. Ďakujem ti za toto a za hento. Alebo si človek, ktorý povie, že a to všetko zlo, čo sa tu deje, on za to môže. Poďakoval si sa mu niekedy a rozprávaš sa s ním? Nie. Tak prečo obviňuješ z toho, keď sa niečo stane? Zabúdaš na to, že sú tu dve strany a nielen jedna? Zabúdaš na to, že Boh nie je ten, ktorý ti zobral kamaráta. Boh nie je ten, ktorý podotýkam. Toto povedal pastor Peter a ja si myslím, že má veľkú pravdu. Na Ukrajine nezostal jediný ateista. Boh sa ukáže v tých najhorších časoch toho človeka. To znamená, že pokiaľ ty si sa ešte nedostal do tých najhorších časov, tak ja ti želám, aby sa to stalo, pretože v tom momente chytíš sa toho jediného a to je Ježiš Kristus. Vieš prečo? Pretože aj mne sa to stalo. Zostala som úplne na dne a úplne na zemi a jediný, koho som sa mohla chytiť, neboli odborníci, ktorí teraz hulákajú. Neboli tí, čo teraz hulákajú, že to nie je pravda a to je vymyslené. Bol tam ten, ktorého som nevidela a ten, o ktorom som počúvala, že toto bol on. Takže preto ja teraz stojím za ním, pretože keď ja som potrebovala, tak on sa postavil za mňa. A práve preto som povedala, že na Ukrajine nezostal jediný ateista, presne tak, ako to povedal pastor Peter, pretože oni zostali tak na dne, že podľa mňa každý jeden z nich sa teraz chytil práve Boha. A je to aj tak, pretože polovica ľudí zo Slova života sú Ukrajinci. A som za to rada, ale verím, že čoskoro sa táto nezmyselnosť napraví, pretože mi to príde naozaj extrémne už, čo sa deje v tomto svete. Ale nie som prekvapená. Prečo? Pretože mám naštudované písmo. Pretože mám naštudovanú knihu kníh a počúvam veľa kázni a to znamená, že v posledné časy 7 rokov, že vraj by to tu malo byť bez Ducha Svätého. Neviem, kde sa na to prišlo. Niekde som to počula. Nečítala som to v Biblii, takže nebudem hovoriť, že sa to tam píše, ale povedala to nejaká kazateľka. Neviem, aká, možno to tak nie je, ale určite viem, že niekoľko rokov to tu bude bez Ducha Svätého, a teda bez lásky. A budú to naozaj veľmi ťažké časy. Treba sa na to pripraviť. Bude tu hlad, zemetrasenia. Neviem, čo už sa to začalo diať. Rieky vyschýňajú. A tak ďalej. Ideme do finále. Všetko toto sa píše, ideme do finále a druhý príchod. To je to, čo sa v tej Biblii fakt píše a tých 7 trúbení sa mi zdá, že je. Však? Yes, yes. Už boli nejaké zdieľania na TikToku, nevieme, či sú to hoaxy alebo nie, ale vždy mám zimomriavky, keď také niečo to keď to počujem, vždy mám zimomriavky a ja odpadnem, no ja odpadnem, keď sa to stane, až sa toho dožijem, pretože veľmi sa na to teším. Ja nehovorím, že teraz chcem, aby bol koniec sveta, to zase prestaňme si tu rozprávať hen také šaškotiny, ale sú proste veci, ktoré sa naozaj udejú, či sa to tebe alebo mne páči, alebo nie. Okrem toho, že skončíme pod zemou. Ako môj detko napríklad skončil kvôli tomuto covidu, ktorý nebol len taká náhoda. Tak ja verím, že keď budeme pred súdom, tak budem stať v prvej rade, aby som sa mala možnosť pozrieť na tých ľudí, ktorí budú letieť kvôli tomuto dole, čo to spôsobili. Týmto, čo vlastne my tu dneska sme nahrali, sme vám chceli povedať to, že v tomto mene, najväčšom mene ever, a to je Jesus, je tá najväčšia sila, akú si môžete predstaviť. A najväčšia. Není to v Diablovi, není to v Unholy, není to v ničom takomto, v žiadnych pesničkách, ktoré sú motivačné a neviem čo, ale v tom mocnom slove, kde dokážete čokoľvek. Píše sa,
Ja som to používala, keď som bola ja chorá. Túto vetu som naozaj používala a hovorila som, veď ty sám si povedal, takto sa modlite, veď ty sám si povedal a vtedy budú také veci. On sám povedal, keby poviete, prikážete tejto hore, zhoď sa do mora a nebudete pochybovať vo svojom srdci, ja vykonám. Je nám jasné, že teraz skaly sa nebudú vrhať do mora. Ten, kto normálne premýšľa, tak každému dojde, že nebudú sa vrhať do mora. Ale on mal na mysli, čokoľvek budete chcieť a budete naozaj veriť, že to, že to dokážete, ja vám v tom pomôžem. Keď budete klopať, otvorím vám. Keď zavoláte, ozvem sa vám. Kto klope, bude mu otvorené. Ďalej je to. To hľada nájde. Ďalej je to. Ešte tretie. Kto klope, bude mu otvorené. Kto hľadá, ten nájde. A neviem, čo kto telefonuje, ten sa dotelefonuje a tak ďalej. Takže to je úplne jedno. Čokoľvek, čo spravíte v tom mene, tak sa vám podarí. Ľudia, naozaj začnite byť ľuďmi, aj keď už asi ťažko v týchto posledných časoch, to ani nečakám, ale niektorí sa ešte naozaj zachráňte, pretože toto, čo sa tuto deje, tak to mi príde absurdné, aby niekto odbachol niekoho z LGBT komunity len preto, lebo je teplý. To, čo je, pýtam sa. Nikto, ani ja, ani Zika, ani nikto si nesmie dovoliť týchto ľudí odsudzovať. Toto si zapamätajte. Bez ohľadu na to, či je niekto kresťan alebo nekresťan. Ja vidím veľa TikTokov, kde kresťania rozprávajú o tom, akí sú oni diabli, akí sú neviem čo. Áno, píše sa niečo také podobné v Biblii, aj keď konkrétne áno, píše, ale títo ľudia nemôžu za to, že sa narodili ako teplí, pretože naozaj niektorí sa tak narodili a jednoducho, bohužiaľ, stalo sa to. Ako ty vnímaš LGBT komunitu? Pretože ja mám veľmi veľa kamarátov odtiaľ. Čo sa týka LGBT komunity, to, že je niekto kresťan, neznamená, že teraz bude odsudzovať nejaké LGBT komunity. Ja mám veľa kamarátov odtiaľ, Lady Zika taktiež, natáčame sa s nimi, všetko je OK. Nemáte absolútne žiadnu moc vy tam riešiť nejakých ľudí, z akej sú komunity, ale taktiež nemáte právo na to rozprávať o niekom, kto sa rozhodol ísť do zboru, že je sektár. Tým pádom sme na rovnakej vlne asi potom z LGBT, pretože pokiaľ je toto sekta, tak bude aj hento sekta. Povedzme si to na rovinu. Prestaňme rozprávať o veciach správnych ako o sekte, pretože potom asi všetko by bolo sekta. A nie, nie, to žiadna sekta, sme my absolútne normálni ľudia, aj ja som normálny človek, aj Lady Zika je normálny človek, mimochodom valcuje internet, takže sociálne siete a som veľmi rada, že si tu dneska bola. Farebná, usmievavá, pozitívna baba, ktorá motivuje ďalších ľudí. Prestaňte do seba útočiť. Je to, podľa mňa je to už trápne inač. Ja si myslím, že to je trápne naozaj. Takže ponižujete samých seba a skúste ísť inou cestou, tou motivačnou, tou lepšou. Podporujte druhých ľudí a naozaj bude lepšie vám a ešte aj im. Takže ďakujem Lady Zika za to, že si tu bola, bola fantastická a pokračuj v tom, čo robíš, robíš to perfektne, takže do sfarbenia, kamaráti. Čaute všetci. Ahojte.